Príjemný podvečer vám prajem, vážení diváci. Je tu ďalšie, v tomto prípade prvé decembrové vydanie relácie Petržalských 13. Najskôr vám ukážeme, ako vyzeral príchod Mikuláša do Petržalky. No a následne vás prevedieme úplne novou škôlkou v Slnečniciach. Prajem príjemné sledovanie. Všetci dobre vieme, že Mikuláš chodieva rozdávať darčeky 6. decembra, prípadne v predvečer svojho sviatku, teda 5. decembra. Avšak petržalské detičky boli po celý rok také dobré, že do najväčšej mestskej časti sa Mikuláš rozhodol zavítať už v nedeľu. Synáčku, synku, čo si to urobil? Ešte sú len 2 hodiny, čo si sa narodil? Ach, mamička moja! Od dnešného dňa svietia na adventnom venci 2 sviečky. A hoci 2 zostávajú stále zhasnuté, je to jasný znak toho, že Vianoce sa síce pomaly, ale nezadržateľne blížia. Druhú sviečku na adventnom venci pred centrom Technopol rozsvietili spolu s vicestarostkou Ivetou Jančokovou aj desiatky rodičov so svojimi detičkami, ktoré netrpezlivo očakávali Mikuláša. Ten neprišiel sám, ale aj so svojimi pomocníkmi na červenom záprahu ťahanom koňmi i oslíkmi, s ktorými sa presunul na námestie Republiky, kde už čakal deti bohatý program. Pre dospelých bol zase pripravený punč, ktorý ponúkal sám starosta Petržalky. Pán starosta, máte rád punč? Nealkoholicky áno. Alebo varené vínko? Nie, ja alkohol nepijem, mne to nechutí. Myslím, že v minulosti býval alko, myslím, že teraz sme zavedli, že aj nealko, ale to je ešte dávnejší zvyk, nie je to naša práca úplne. Ale myslím, že sa to veľmi osvedčuje, ľudia sú veľmi spokojní, čo je super. Hlavne v takomto počasí, keď je zima a trošku aj zaprší, tak si myslím, že každého poteší trochu teplého nápoja. Už keď sme začali tento rok tieto trhy, tak tá účasť je výrazne vyššia ako po minulé roky. Takže už ma to neprekvapuje, keď vidím ísť davy ľudí hore aj dole jedným druhým smerom. Ale akože naozaj, že myslím si, že aj ten punč trochu pomáha k tomu, že tu tí ľudia sa zastavujú a vychutnajú si to, čo máme pre nich pripravené. A už na záver otázočka. Čo vy a Svätý Mikuláš? Tešíte sa na Mikuláša? Boli ste dobrí počas toho roka? Chystáte sa aj vyleštiť si nejakú čižmičku? Nie, ja by som nič nedostal, ale moje deti dúfam niečo dostanú. Ja neposlúcham, bohužiaľ, nenaučili ma, keď som bol malý a už teraz ťažko sa to doučia. Tešíte sa na Mikuláša však? Áno. Aj budete leštiť topánočky? Áno. Tak dúfam, že vám niečo sladké prinesie, dobre? Budete leštiť topánočky? Áno. A čo by ste chceli dostať od Mikuláša? Ja veľkú stanicu Lapková patrola. A ty, Samko? No tiež o miešačku. Páči sa vám tu dnes? Áno. A ste videli Mikuláša, ak ide na koči? Aj na koči sme ho stihli. Bol si sa stretnúť s Mikulášom? Jasné. A čo si s ním robil? Si sa s ním odfotil? Áno. A budeš aj leštiť to panočky, aby si dostal niečo fajné? Áno. Druhá adventná nedeľa je výnimočná aj tým, že do Petržalky zavítal aj samotný Mikuláš s anielmi a čertom. A nie som to ja. Ten skutočný Mikuláš prišiel na koči, deti sa s ním mohli odfotiť a dostali od neho aj sladkú dobrotu. Cyril Žolnír, Televízia Bratislava. Bratislavské kultúrne a informačné centrum organizuje už 6. ročník projektu Vianočný les, v ktorom nájdete stromčeky ozdobené žiakmi zo základných škôl na Dudovej, Gešajovej, Pankúchovej, Holíčskej či Tupolevovej ulici. Podporiť ich môžete lajkom do 12. decembra.
Prejsť sa vianočným lesom, pozrieť si stromčeky naživo a inšpirovať sa môžete na Primaciálnom námestí do 15. decembra. Bohatý predvianočný program ponúka aj Petržalská knižnica, ktorá sa už pravidelne zapojí do vianočnej pošty. Vo štvrtok 8. decembra o 17. hodine na Hánovej priblíži historik Juraj Červenka osudy letcov z Prvej svetovej vojny. V sobotu 10. decembra od 9. do 13. hodiny sa v knižnici na Prokofievovej uskutoční vianočný bazár pre celú rodinu, kde vás čakajú tvorivé a výtvarné dielničky, rozdávanie detských kníh deťom z Ukrajiny a premietanie filmu v spolupráci s Bibianou. Policajti v rámci akcie Vlk po vykonaní domových prehliadok a prehliadok nebytových a iných priestorov zadržali dvoch dílerov drog. Vyšetrovateľ dvojicu mužov obvinil z obzvlášť závažného zločinu nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov a prekurzorov, ich držania a obchodovania s nimi. Hrozí im trest odňatia slobody na 10 až 15 rokov. Na jar tohto roku sme vám priniesli reportáž o plánovaných nových škôlkach v mestskej časti Bratislava Petržalka. V Slnečniciach sa podarilo odkúpiť novopostavenú budovu na Fialovej ulici aj s prilahlými pozemkami, ktorú mestská časť plánovala prerobiť na škôlku a otvoriť ju na jeseň, aby do nej deti v školskom roku 2022-2023 mohli nastúpiť. Hoci to bolo náročné, škôlka je už otvorená. Počet verejných škôlok, ktoré má mestská časť Bratislava Petržalka v pôsobnosti, sa zvýšil na 27, čo by malo byť zatiaľ konečné číslo. Okrem staronovej škôlky na Fedinovej ulici pribudla do zoznamu aj úplne nová škôlka v Slnečniciach na Fialovej ulici. Jej budovu sa po dlhých rokovaniach podarilo odkúpiť od investora za 900 tisíc eur aj s okolitými pozemkami. Mestská časť slúbila, že ju otvorí najneskôr do konca roka 2022. Tak sa aj stalo. Kedy bola oficiálne otvorená táto škôlka? Tak táto škôlka bola otvorená oficiálne v novembri tohto roka. Je škôlka na Fialovej ulici v Slnečniciach posledná otvorená škôlka momentálne, ktorá bola zriadená? Áno, predpokladám, že áno, hoci nikdy nehovorte nikdy. Záleží to od toho, aký bude vývin populačnej krivky a aká bude potreba detí, teda potreba rodičov umiestňovať deti do verejných škôlok. Momentálne je ich 27. My sme tento rok otvorili dve nové škôlky, jednu na Fedinovej, alebo staronovú škôlku na Fedinovej, trojtriedku od januára, štvortriedku a túto 27. na Slnečniciach. Boli roky, keď sme nemohli prijať aj 900 detí. Za tie posledné dva roky sa naozaj podarilo vybudovať 580 miest v našich materských škôlkach a tým pádom sa ten dlh skrátil alebo znížil a momentálne sme sa dostali do situácie, že sme vedeli prijať aj trojročné deti, ktoré budú mať 3 roky až koncom roka. To znamená, že podľa požiadaviek rodičov to vyzerá, že sme svoju úlohu alebo to, čo aj starosta mal ako svoj predvolebný nejaký program, splnili zatiaľ. Ja by som veľmi chcela poprosiť o spoluprácu rodičov a celú komunitu, aby sa tá škôlka stala súčasťou bežného života tejto komunity a aby si to rodičia a deti užívali. V škôlke sú zriadené 3 triedy. Celková kapacita škôlky je 69 detí. Momentálne škôlku navštevuje niekoľko detičiek, ktoré budú mať ku koncu kalendárneho roka 3 roky a najstaršie detičky budú mať ku koncu kalendárneho roka 5 rokov. Škôlka má 4 nepedagogických zamestnancov, to sú 2 pani upratovačky a 2 pani kuchárky a 6 pani učiteľiek. Škôlka je celá bezbariérová a do budúcna sa plánuje plošina pre detičky na vozíku na schody, aby mali prístup aj do horných tried, avšak zatiaľ nám škôlku nenavštevuje žiadne takéto dieťatko. Triedy sú vybavené tak, aby boli prispôsobené detičkám, čiže je tu nábytok prispôsobený, stoličky, stoliky, postielky, všetko je prispôsobené detičkám. A triedy majú veľmi veľa hračiek, didaktických pomôcok, ktoré deti môžu využívať, a ktorým sa môžu učiť. A tiež máme v dvoch triedach interaktívne tabule. Denný režim je rovnaký ako na iných škôlkach, to znamená, že deti sa ráno zbierajú v zbernej triede, kde sú vlastne s pani učiteľkou ranou. Následne prídu vlastne ostatné pani učiteľky, ktoré si detičky zoberú do svojich tried a presúvajú sa hore. S detičkami sa ráno zacvičím, aby sa trošku rozhýbali, prebrali potom ráne, lebo majú niekedy také ťažké rána. Potom sa idú napapať, nasleduje edukačná činnosť, ktorú teda máme prispôsobenú ročnému obdobiu, mesiacu, teda že si to podelíme. Čo sa budeme s detičkami rozprávať, prípadne interaktívnu tabulu veľmi využívame v týchto činnostiach. Potom sa presúvam von na náš dvor. Samozrejme, aby detičky čo najviac času trávili na tom čerstvom vzduchu, to je pre nás veľmi dôležité. Keď sa detičky vrátia zvonku, tak sa idú naobedovať a po obede následuje odpočinok.
Medzi také najobľúbenejšie patrí naša zmrzlináreň, tá je veľmi obľúbená. Takisto sa radi hrajú v obchodíku, s magnetickými skladačkami a chlapci majú radi autodráhy. Ale úplne najobľúbenejšia činnosť je modelovanie z plasteliny, to milujú všetky naše detičky. Zatiaľ máme od rodičov iba spätnú väzbu pozitívnu a detičky sú spokojné, chodia sem radi a to je pre nás najdôležitejšie. Mestská časť celú rekonštrukciu financovala z vlastných prostriedkov. Tá hodnota sa pohybuje niekde medzi 440 a 450 tisíc. A preto nehovorím presnú sumu, že ešte sa dorábali nejaké veci, zaobstarávali sa pitná fontánka, tieniace folie na okná a podobne. Čiže toto všetko nám vlastne pribúda ešte k tej cene. A tá cena vlastne odzrkadluje tie rekonštrukcie práce, ktoré tu prebiehali. Mestská časť kúpila obchodno-prevádzkový priestor a tento obchodno-prevádzkový priestor sme pretvorili na trojtriednu materskú škôlku. Zrealizovali sme tú prestavbu tried, to znamená sa pribudli steny, realizovali sa hygienické zariadenie, ktoré má každá trieda vlastné, dobudovali sa skladové priestory, upravili sa jednotlivé hygienické aj pre potrebu pedagógov a aj nepedagógov. Máme tu vlastne komplet bezbariérový priestor a v rámci rekonštrukcie sa urobila jedáleň a urobila sa výdajná kuchyňa, to znamená, že stravu nám sem vozia a my ju potom dávame do tých našich transportérov, ktorých sa poskytuje ďalej deťom. Okrem toho v jedálni si môžete pozrieť aj komplet vybavené chladiace zariadenie a celý ten priestor je urobený z nerezu, tak aby splňal vrcholné hygienické podmienky a požiadavky. Detičky tu majú svoj komfort. Na schodisko plánujeme do budúcna aj plošinu, ktorá by v prípade handicapovaného rodiča alebo dieťaťa umožnila prísť hore na poschodie. Takisto sa plánuje kompletná rekuperácia priestorov. Uchádzame sa o grant. To je zase úloha nášho projektového oddelenia alebo referátu, ktoré teraz pracuje s projektom obnovy. Spracováva žiadosť na tieto finančné prostriedky. Táto škôlka, nakoľko má veľa sklených plôch, má vonkajšie žalúzie, ktorými ju vieme zatemniť tak, aby sa vedeli používať interaktívne tabule. Zároveň tým regulujeme teplo alebo zimu. Má tieto folie ochranné z titulu, aby tá presvetlenosť alebo aby tento súkromie tých detí bolo zabezpečené a rôzne takéto prvky. Sú tu protipožiarné dvere, má protipožiarné schodisko vybudované, teda vonkajšie exteriérové, kde vlastne vytvorili sme únikový priestor pre detičky z týchto vrchných tried a podobne. Čiže áno, dorobili sme celý ten komfort, aby sme splňali, ale toto majú aj všetky ostatné naše škôlky. Cyril Žolnír, Televízia Bratislava. Máme tu záver relácie Petržalských 13. Dúfam, že ste s nami strávili pekné chvíle a dozvedeli ste sa niečo viac, čo sa deje okolo vás v najväčšej mestskej časti. Aktuálne informácie si môžete prečítať aj na Petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Čo nové a zaujímavé sa deje v Petržalke, vám prinesieme opäť o týždeň. Prežite ešte pekný večer a dovidenia, priatelia.